Ahojte ľudkovia, takže dneska keď spadnem, no tak toto končí video, takže poďme na to. Teraz musím tu počkať, nech sa mi to objaví, toto hlúposti, dá? Skočíme? Poďme. Dúfam, že ma nevytvoria. O, asi ma buchne. Ja jeho buchnem. Biu. On tak nie. Ticho buď. Takže ide. Tak to vyjde do cesty. Prečo mi ide každý do cesty? Pripojil sa na mňa taký youtuberko. Takže poďme hore. Tak. Tak to spadol! Pištol. Nedá sa mi tu dojít, toto nesnášam. Hop. Nie, ja tu spadnem. Verím, že tu spadnem. Ja tu spadnem, hovorím. Nie, ja som naozaj spadla. Dorite. Teraz, čo spadnem? Ahoj! To bol kamarát, teda youtuberko.